Mesiac lesov, je to všetci, že apríl je mesiac lesov, tak Lesy Slovenskej republiky organizujú také drobné aktivity smerom k študentom, aby sa trošku ozrejmil tá činnosť lesného hospodárstva, najmä v týchto regiónoch, ktoré sú vysoko lesnaté, kde je ťažba dreva a tie následné činnosti a potom samozrejme na to nadväzujúce zalesňovania a pestovné práce zohrávajú v regióne veľkú úlohu. Veľa ľudí z tohto regiónu je zamestnaných u štátnych lesov alebo burbárov, pašienkových spoločenstva, teda v lese. Aby aj teraz niektorí viac chodíte do lesa, niektorí menej, aby aj u vás. Boli by sme radi, keby sa tiež určitý vzťah k tomu lesu, aby ste určitý vzťah k tomu lesu si nadobudli, lebo je to jednoducho krajinotvorná aj hospodárska činnosť, ktorá je tu. Ten les je proste na Horehroni nezastupiteľný a aj do budúcnosti sa snažíme, aby bol. My sme zamestnanci štátnych lesov, to znamená, že máme v užívaní tieto štátne lesy, máme sa o ne starať, teda tak, aby bol dosiahnutý ten trvalo udržateľný rozvoj. To znamená, že ukladá lesný zákon, aby následná ťažba, následná obnova lesa, aby aj vy, keď budete dospelí, tu les bol a bol podľa možnosti ešte krajší, ako je teraz. Ktorí chodíte do lesa, vidíte, že situácia nie je dobrá. V roku 2004 bola tu na veľká vetrová kalamita. Pocítili obyvateľia Horehronia, či už premávku po obecných komunikáciách, či už množstvom ľudí, ktorí tu napracovali, množstvo ľudí bolo ubytovaných v rozličných ubytovacích zariadeniach, ktorí prišli na výpomoc a spracovanie kalamity. A teraz v tomto čase sa boríme s veľkou podporníkovou kalamitou, nakoľko nedošlo k súladu medzi ochranou prírody, teda správou Národného parku v tomto prípade, a lesmi Slovenskej republiky. Celkom iný pohľad bol štátnej ochrany prírody na spracovanie kalamity najmä v tých hrebeňových partiách Nízkych Tatier. Ako bol pohľad nás lesníkov, a to nielen pohľad a subjektívne názory, ale boli veľké rozdiely aj v zákonoch, teda v legislatíve. Tieto lokality, najmä tie hrebenové časti Nízkych Tatier, boli vyhlásené za biotopy európskeho významu. Následne na to bolo zakázané spracovať kalamitu, následne na to sa rozšíril podporný výsť. Není to len situácia, tu na to je celoslovenská zlá situácia, čo sa týka smreka najmä, ktorý odchádza následkom poškodzovania podporným hmyzom. Keď pôjdete najmä do tých vodných častí, ja neviem na Čučoriedky, alebo len sa prejsť v rámci turistiky, teda dobre. A v našom čase je spracovať tú podporníkovú kalamitu a následne na to teda obnovíte porasty tak, aby za tých 100-150 rokov boli také, ako boli pred rokom 2004. Ja robím vedúceho lesnej správy na Polomke, kolegyňa má na starosti pestovanie lesa. Poprosím ju, aby vám volačo bližšie k tejto činnosti povedala. No, tak konečne mám ďalšie 3 dreviny, ktoré tu ešte nemáte. A možno doktori aj poznáte, napríklad toto, čo to môže byť. To ste sa učili v 5. triede, nie? Podľa tých listov. Oni ešte, hej. Breza. Výborne, to je breza. Viete, nie? Breza býva biela, keď je... Aj tá kôra je ešte teraz taká hnedá. Pamätáte si, a nie niečo ešte z toho 5. ročníka? To by vedel niečo povedať. Na čo sa to používa? Napríklad drevo z brezy. Nepovedzte, že nasadenie májov. Napríklad aj na to, ale
treba v dávnej minulosti, alebo aj momentálne sa napríklad získala tá brezová šťava. Dievčatá možno vedia, že sa to používa na čo. Aby boli krajšie, hustejšie vlasy. A listy z tej brezy sa používajú napríklad, majú liečivé účinky, takže keď si budete tak strihať, že by nebola príliš vysoká, tak si môžete nazbierať brezové listy a je to liečivé na obličky napríklad, brezové listy. Ale môžem vám o nej akože bližšie priblížiť, že je to symbol Slovanov. Výborne, je to lipa. A takisto má aké liečivé účinky? Čaj. Áno. A z čoho sa robí ten čaj? Čaj z listočku. S listočkou, naozaj. Lipového. Lipového. Vieš, Aj výborne lipový. A lipa má také mäkké drevo, takže sa to používa napríklad na vyrezávanie. Vezmete si napríklad aj oltár majstra Pavla z Levoče je vyrezaný z lipového dreva. A takisto aj lyžičky a nejaké také akože úrovné predmety sa robia z lipového dreva, lebo je mäkká a není škrípateľná na tú lyž. No a potom tu máme ešte tretí skalice a ten som aj videla, že má tu posadený také modrej farby má i lice, nevidno ho teraz. Smrek, ale je to smrek pichľavý. Ľudovo sa nazýva aj striborná jedlička, ale v skutočnosti je to smrek a nepochádza zo Slovenska, ale je to cudzokrajná drevina. A pichľavý sa volá preto, lebo má, keď sa dotknete, tak má také veľmi pichľavé ihličie. No takže tieto stromčeky by sme si mohli teraz posadiť. Neviem, čo sa na to hodíme, ani to nemusí. tu sú mocní chlapi. Už aj nemôžeme pomôcť. Vy len tak, že aby ste im ukázali napríklad miesto, kde. Čo bojíte?